Čo si predstavíš, keď sa povie Fiat 500? Šikovný drobček s kultovým dizajnom. Legendárna rodina sa práve rozrástla o nového člena Fiat 500X. X je symbolom kríženia. Nový Fiat 500X, v ktorom sa spája krása a podstata, jemnosť a sila, legenda a súčasnosť, môže byť váš. Práve odštartoval projekt X a vy máte jedinečnú šancu skúsiť si na vlastnej koži, ako vyzerá svet dizajnu z pohľadu tvorcu. Navrhnite originálny doplnok pre nášho krásavca. Buďte kreatívni, kombinujte, miešajte, spájajte. Čo takto búdka na streche pre vášho štvornohého priateľa? Alebo vám chýba držiak na rúž? Či kôž na odpadky? Túžite po niečom, čo urobí z vášho vozidla niečo extra? Na pomoc vám prichádza štvorica renomovaných dizajnérov, ktorí vyberú 4 české a 4 slovenské najzaujímavejšie nápady. Spoločne potom budete kombinovať myšlienky, spájať schopnosti a prebudíte svoj projekt k životu. Vaše divoké a krásne nápady dizajnéri pretvoria na atraktívny a funkčný dizajn. A potom už rozhodne hlas verejnosti. Autori jedného slovenského a jedného českého nápadu, ktoré získajú najviac hlasov, odídu novým Fiatom 500X. A kto si netrúfa tvoriť, môže iba hlasovať a vyhrať Fiat 500X s plnou nádržou na 2 týždne.